IBM chcelo direct mailom osloviť primátorov miest a ponúknuť im svoje IT riešenia. Ale ako dostať direct mail človeku, ktorý ich dostáva desiatky a možno aj stovky? E-mail môže skončiť v spame alebo v záplave neprečítaných správ. Tradičný direct mail zase u sekretárky v smetnom koši. Ovšem, ak ju nepodplatíte. Ale to sa nepatrí. Museli sme teda sekretárku zaujať, aby direct mail posunula primátorovi. Ale ani na primátorovom stole ešte nemáte vyhraté. Dostali sme nápad. Vytvorme direct mail, ktorý netreba čítať. Vymysleli sme špeciálne riešenie. Dokázali nám ho vyrobiť len na druhej strane zemegule. IBM ponúka koncept Smarter Planning. My sme IBM ponúkli Smarter Direct Mail. Dobrý deň. Moje meno je Milan Ištván a som prezidentom občianskeho združenia Partnerstva pre prosperitu. Takto sme posolstvo IBM o potrebe využívať moderné technológie predali pomocou modernej technológie.